príroda je tu nádherná, okolí krásne. V podstate z pracoviska priamo výhľad na celú dolinu. Aj čo sa týka Lapačky. V podstate 2 dní prechodili krásnou oravskou prírodou. Je to tu dobré, akurát že keďže sme na Orave, je tu veľká zima. Aj v lete. Náhodný zlom v životoch vašich od chvíle tejto nastávať. Keď nevieme, tak hovno hľadáme. To je niečo. Môžeme to brať ako cestu. Oni nevideli tam žiadnu cestu. Jo, to je stužka. Zdá sa, že máš ojahlivý drak. Joj, to je Postupné časti regule nachádzať budete a vám pamätať si ich nutné. Už si zvoľte. Chlapa mocného, s pľúcami silnými. určite výstup a nástup, dvere sa zatvárajú. Ideme ďalej. Rýchlo sa krúti a vy ste sa v roku 1800. Nejaká ľudová pesnička, že to sa nie. Toto nevyzerá až taká scéna. Vidíte, roky. Čítaj. Jej! Aha, to určite je moje, hej. Áno, vyzerá to tak. No hej. Pútnici drahí, Klárinkovia nádejní, pretože čas už pokročilý je a údom vašim znaveným i telu riadného odpočinku dopriať je treba, nuž do mlyna dolného zamierte i na nocľah sa dopytujte. Na deň druhý, útroby svoje z rána potomom naplňte, by ste do cieľa dôjsť tento deň vládali. Ráno ruky svoje pracovité, čo je unavené, hostiteľom do roboty na odplatu ponúknite. Kolo hodiny 10. sa po značke modrej turistickej vydajte a hneď za mostíkom naraz cestí opäť svoj batúň zložte. Doprava do dolinky kráčaj.
ešte nejaká strecha nad hlavou. Seno. Pretože o 10. máme... V miestnej krčme čítajte, tam dosť času na to mať budete. Tam tom rohu neviem, či je náhodou aj Dobre, no, ja neviem. Tieto žlté budú najlepšie. Ako biele by boli fajn, ale je ich málo. A tu už sa niečo roztopilo. Nie. Asi nie. Dobre, tak sa dohodneme, že Keď si niekto na vyťahne karbu práve, bank a keď máš barrel, tak aj... Niekto otočíte tú kopu, prosím. Tak, Bohu dušu a mne depešu. Alebo aj nie. Moje meno je Uhorčík, Tomáš Uhorčík, inak som Zbojnícky takto prepad. pravá ruka Ďuriho Janošíka. Nebolo vám nášho povedané, zvedenia. že si máte nachystať vaše šatôčky? Nám bolo povedané, že sa máme udobriť. No ale zbojníci sa udobriť nechcú. Aha, dobre. Tak sa bate. A kde máš akože šatku? To sú trenky. To nie je podstatné. No, Ktorý z vás má depešu?
A ktorý z vás chce so mnou súperiť? Žiadny odvážlivec? Nás vždy do cieľa spravodlivo doviedli. Môžete ísť aj viacerí, keď sa bojíte. Vyberiem tú šapku. 2 na 2. A už. A už potom Nechcú sa sa začal biť? chystať. Zdávajú sa. Sami nám dajú depešu. Na jedného môžeme ísť viacerí, no tak to je výhodné celkom. Ale poďme jedna sa pomeriť. No, poďme asi niekam. Nie, pred rodinný dom. Otočme a poďme naspäť do krčmy. V našej správe bolo, že ste mali prísť do krčmy. No, v našej správe bolo, že ste mali prísť na pomoc. Tak? Tak navrhujem vás dvoch, aby ste si zmerili sily. Dobre. Chcete? Ale tak No tak drevenice tu sú... máš ešte chodník, ale to nebudeš mať čo nechodník. No, to je blbosť. Pomedzi kamionov kľúčkovať, no však čo je. Tie stužky ďalej nešli? Vy ste tie No nie, volali a neviem. stále nevieme, kam máme. Ale teraz to vidím, to je hlavné. Dobre, kto viete z toho? Nikto. Teraz povedal. Čakáme, ale poďte vyššie, prosím. Len teda tu na je nejaký taký divný návec, tak tu svietím pre istotu. Musím sa počítať, 1, 3, 4, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 10. sme tu všetci. Dodržujte to šlápne ticho. Je to také pre mňa dobré, že sme tu vlastne rôzni ľudia z rôznych kútov Slovenska. A tak nejak taky sebe pasujeme, tak to tie kamene na more, ktoré máme. Skúsme si nájsť aspoň chvíľu na dobrý rozhovor s daným človekom. Rána 9 všade tam, kde sú. Mám takých neskôrších 19 rokov, idem práve na vysokú školu, pochádzam z Trnavy. Chodil som na karate kedysi a viem hrať na flaute, alebo teda viem, jak viem, ale zabudol som si ju doniesť, takže vám nezahnám. Tak si beriem späť. Pohode.
každý nový má mať jednu dennú a jednu nočnú, ktorý si máš vybrať, ktorú chceš. Ja som hlupý dedinčan, čo pije, hladká a záhre. Vieš spraviť tu vzad do nôh? Áno. A mi dajte pevné ruky, o ktoré budem môcť cítiť. Už? Držíte? Dobre sa zapri a spravím, daj tu ruky, silné ruky a spravím to tu dozadu. To neriskuj. Nezavím, boj. Tak je to vysoko. No, je to vysoko. Pokoj a dobro, bratu. Pokoj. Legionarius, to si ty? To som ja. A čo, tlačíš? Nejde to. Dobre, to je moja vec, poď. Dobre tu varia, čo ja tiež musím často. No ale čujem, že nejaké riedke ti ide. To neradno, tu toaleťak je na prídel. Ja už som skoro na nule. Áno, hej. A tak, vieš, ja si tu robím, murujem. Teraz? Teraz zrovna. Ale tak všeobecne, no. Tak už aj oblok som mal postavený, ale tak furt je tu nejaká búrka, tak mi to spadlo za idem znova. Na Banské, všetci teraz hneď! Dobre, veľké dielo som tu vykonal, idem na ďalšiu väčšiu Božiu slávu. Áno, Gizelien, hneď. Zle si zašpároval! To čo je? Tam má byť takýto oblúčik! Tam nemám vidieť svrčité špárovko! Toto čo je? Prečo vás tu platíme? Pozri, tento kameň, tu sedí jak rýd na šerpel. Griť na bravenicku. Rozbil si ho, ty si jaký lajdavý! Ty sa nerobíš! No, dobre. Prečo si tam vôbec prišiel? Keby taký ako ja bolo viac, to bol Potrebujem, Patinu máte. Ukáž ho, aj ty tam hoď tú patinu. Málo je, nie? A rozsypal si ju všade po zemi! Nevieš, že ju máme málo? Prepáč, Gizelien, ne! My sa ťa bojím! Ale tak Gizelien tak strašne blieska. Bič na vás! Takopis? Velikán. Takopis. Krokodil. Na stavbe. No, žirial. Ale nielen. Žirasa, bolavka, škovrano. Papagaj. Pterodaktylus. Ten jaštek chodí potom zadný. Pterodaktylus. Do tyla. Že to nikto nepovedal? Zvěrka. Áno,
Áno. To najjednoduchšie je. Ja si osobne myslím, že to je Ja som zdechol. Pokažeme ti mlékárenský pozdrav. Takto, počkaj. A mlékárenský pozdrav, až to bude. Čo? Lepšie vtip už nedám. Dobre, treba ďalšie pomocníka. Viete, prečo cigáni nie sú vegetariáni? Prečo? Už ste niekedy videli sojového psa? A Dana Dreva si videla? Dobre, dobre. Tak sa môžeme do toho pustiť, ideme citovať Dana Dreva. Gábor, to je špica platná. Dobre, pustíme. Na kolbičke chodíte. Hoď moju. Hej. Kairos, je to na tebe. Ja mám povinnosti. Gizelin, dáme teda koľko? Chvíľku? Pol chvíľky? Ja si Rio tiež zazítim. Počkaj, ja musím strážiť. Lebo... Čo s tebou? Takto sa ti musí venovať, lebo ja chcem hrať. Felician, chytaj, že? Nie, ja nie. Margit. Hoď mu to ty. Však ja nehrám. Tak si udajte tam k sebe, ale nechcem. Hoď mu to ty. A tak čo potom, ja musím ísť hrať. No tak mu to hodí, možno odíde. Človekovi do ruky a ten mu to... Tak hovorím. Odskočím si. Dobre, Hamid je slávnostný, pretože je to znak chudobných. Dobre. Niekto ešte za tebou? Asi nie. A Hamid je prekvapivo čistý. No nie. A moja čelúbka je kde? Tam je moja čelúbka. Toto nie si ty. Čo mi hodene robí Petri Dubačík. Co je hraky? A myslím, že ste to zase ustali. Paramalas! Svojím
Nechceme sa ukludniť. Ja by som možno povedal, ale čo ja zmôžem tu dole? Čekaj, to sú príležitosť, ale ty sa zabávaš. Nie! Nie! Ani dotýkať sa nemôžeš. Zinali, ťahaj, ťahaj! Ja si myslím, že môžeme priznať prehru. Opäť raz. Teraz len či Nižšie. Ja to skôr divne. A dobre. Teraz to je správny tvár. Neberte si do opaskov ani zlato, ani striebro, ani peniaze. Ani kapsu na cestu si neberte, ani dvoje šiat, ani obuv, ani palicu. Jo, jaká je ešte smla. Bolo by mi treba trošku dreva porúbať. Dobrý deň. To je to. Dobrý deň. A čo by ste chceli? No my sme sa vás prišli spýtať, či nepotrebujete pomoc. No. No tak ale mohli by ste trošku. No pozrite, aký bordel tu mám na stole. No nestíham všetko, viete. No mohli by ste aj purinu popieť. A čo, nalejem vám trošku do kališku? Čo? Dáte si, nie. Čo, mladenec? Dobre, možno mám aj tú sekeru nabrúsiť. Môžeš, ale do kališku ti nalejem, počkaj. Nie, ďakujem, vôbec. Nie, fakt nebudem. Už máš tie trešky? Áno. No daj tu toho. Tak kúrime. Nech sa páči. To smrdíte trošku, nechcete sa aj dokúpať? Čo? Čo? Okúpete sa trošku. No sadnite, nestojte toľko, už ste porobili. Povedzte dačo. No, ako sa vám tu žije? Ale dobre, už tu žijem 74 rokov. No. No čo vy, čo tu robíte? My sme prišli ľuďom pomáhať do dediny. Dobre, šlachetné od vás. A ja mám na vás takú otázku. Už máš, ste si mladenec. zažili veľa, no určite viac ako ja, No. takže by ma zaujímalo, že čo je pre vás šťastie? Šťastie? Šťastie, mladenec. No. Šťastie, tu keď nie si sám, vieš, ja už som pomaly stará sama, deti sú v Amerike, už zomrel 20 roky. Jasné. Je to také dosť naplňujúce, keď človek robí zadarmo nejakú dobrú vec. Čo sa dostane? Chodia sem vysoko motivovaní ľudia. Sem nepríde niekto kvôli tomu, že by tu niečo zarobil. A to je také proste? Tak to už boli za ním Sem chodia ľudia, pretože tu už od začiatku sú tu dobré predpoklady na takú pozitívnu atmosféru.
Budeš chodiť po vode. Tak budem chodiť po vode. To ešte nemálo. Ani raz to bol taký bod. Bola možno aj spraviť niečo teda pre ten kostolík, ako nejaká dobrovoľná práca, potom aj teda dobrá spoločnosť medzi super ľuďmi a takže celkom aj frustrácie a posúva sa to ďalej. Habitu sú vysoko horlavé, dávajte pozor. Ešte nie. Ja sa snažím. Ja. O! Ja si naberám. 1766. Na Polčunku alebo blízko. Asi si ja vzal tu do Slovňa, ako ich išiel opravovať ten kostol. Egyptskému kráľovi oznámili, že ľud utiekol. Budem ho chváliť. A toto vám bude znamenie. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jaslách. Darius, daj sa! Mamo ja! Double. Triple. No tak čo teda? Kto mal teda najviac za prístupkov? Ja. To smrdí pýchou, to tomu nedávaj. Nie, ty si smrdíš. To ťa bojím.
Pomodli sa, ruženec. Aký som mal voľného času. Nebojte sa. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým. Je sa vám pravda, kde ste narodení spasiteľom Kristus. Rok pána 1349. Európa kľačí na kolenách pred temnou silou. Ľudia padajú ako muchy. Ulice sú prázdne. V dedinách počuť len nárek sirôt a zvonenie umieračka. Mór. Čierna smrť. Prišla bez varovania a šíri sa ako oheň v slame. Nik nevie, odkiaľ prišla. Niektorí hovoria, že je to Boží trest. Iní, že sú to bosorky, čo otrávili studne. Ale medzi múdrymi sa hovorí, že existuje nádej, recept starodávny, z dávno zabudnutých čias. Kto nájde hadí jazyk, popol svetca, mesačnú rosu, hnilý zub krysára a mesačný kameň, ten môže vyrobiť liek a zachrániť svoju dedinu. Ale pozor, mor nespí. Pohybuje sa medzi vami, sleduje vás a čaká. Ste pripravení. Dedina čaká na svojich hrdinov. Ale čas sa kráti. S pozdravom, brat Inocent. Materina puška na západy vojny. Klínček, tlumie bolesť. Aniel smrti príde. Morová noc môže zažiť. Naša vedenia. No, vyšalel. Vyšalel. Preč. Čakajú smrť. A moje głos. Nie je to krásne napísané, že skôr o to, že som rýchlo ukončiť tento mor, tak si ponáhľam, ale verím, že to budú vedieť prečítať. Však dokončne a potom... Niekto umrie? Niekto ti umrie? No. Toto morom napavy určite zomrie.
Aj. Tak ahoj, Micheus. Akože sa voláš? Volám sa Jasírio. Jo, no dobre, to za pohádajku. Áno, Ľahkú alebo ťažkú? najťažšiu na svete. Najťažšiu. Ja som ho veril. Môžeš veriť aj naďalej. Také odvetné jazyky hovorili, že my sme ľudské. Takže tým pádom by som mal pomôcť tomu chorému. Počkám, či ešte nás videli. Ťažký rebus. A čo? Je to dobrý či zlý, či čo? Však som skoro umrela, keď si za mnou bežal. Takže. Kde je Mike? Takže dobrý deň, vážený. Ty som vstúpil do čoho? Nejaké raklo. Takže moje meno je MNCH a dneska tu vám dám koncert, na ktorý život nezabudnete. Sluchajte tento beat. Prší les, ale otvor mi na klube dvere, Vila má, duša má, dropni na Mike pred náma. A keď som išiel od vozičky, štrngali mi podkovičky a štrngali, brngali a zlaté reťazky mi hrkali, hej? A slabé repy, čo plačete, veď mi moje, nebudete iného farára bambavého, yeah! Teď skočí na mňa. Počkej, je to ono? Tak začínaj. Dobre, tak. Dobre.
prvá písomná zmienka o kostolíku svätého Kozma Damiana je z roku 1397, kde bol vtedy ešte pôvodne drevený kostolík. Postupom času sa tu vytvorila farnosť aj so školou. V priebehu vekov postupne prebudovali drevený kostolík na kamení aj s vežou, ktorá je najstaršia. V 19. storočí, keď postavili nový kostol dole v dedine a ostatné obce sa osamostatnili od tejto farnosti, tak bola strehnutá strecha a postupom času začala tu prevládať príroda. Až do roku 1997, kedy obec vyčistila areál a následne od roku 1998 sem chodia dobrovoľníci opravovať a konzervovať tento kostol. Pripraviť sa, pozor, štart! To najgoršie z grahy počuť. Neveríme. To nebolo 3 pane body. Teraz spadne. A my môžeme hovoriť nejaké vtipy. Môžete aj vlastný zrobiť. Áno, je to nebezpečné, len tak šepka do uška. Dole. Už to jesť. Koho chceš? Musíš si odrezať. Musíš jesť. Ej. Dobre, pamätaj si, že mi to tu je. Pes? Oni sa najedú, Mal by sa začínať. Tak kto povedal? Fakt? Čes? Daj mu to. Háč, rýchlo, tu daj ruku, tu daj, háč. Tuto, ťuky dole. Musíme ho neškodniť. Víťaz zatiaľ. Ja som ošiel nepriateľa. Dáme dole, aby. Stajeme. Kde je šatka, čabica? Kde je šatku? Čabica. Daj sa. 3. Tam.
Počkaj. Poď. Môžem užívať aj obidva ruky naraz. Ďakujem. Ako dlho si to prenášal? Dosť. Tak koľko času si venoval príprave? Dosť. Primerane. Ďalej tu máme kvíz na 5 otázok bol. Áno, to bolo. Teda, či sa aj ukazoval, neviem, ale videl som, ako ho tvoril. Bol odozdaný, pokiaľ sa nemýlim. Sám o sebe. A musím počerať dobrú ľudí. Áno. Mám tu isko u Rogeliusa. Mihály, zrobila si Rogeliusov osobný tým? Tak ale však ani nebolo kedy, tak vlastne. To je pravda. Prenášte sa do ďalšej družiny. Anděle nade mnou dní, ráno celý den. Anděle nade mnou dní, ráno a celý den. Pričom ti stráviť ruku s pánom, darčeky pod stromčekom budú tiež. Lásky v nich veľa jest, tak sa už tiež. Čože by mi dneska dal nejaké darčeky, jeden druhému dáme si dary, toto ste asi fakt nečakali. Samé. Je to niečo abstraktné? Hádame sa, hádaj, čo myslíš, či hádaj, ty hádaj. Nepekné správy. Dobrý babizňa. Zomral si nakazený horom. Konečne prišla smrť. Všetkými.
nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem.